Krajina nekonečného snehu a rozprávkovej zimy. Alebo aspoň takto vyzerá na Instagrame. Ale aká je skutočná pravda o Laponsku? Je to naozaj raj na zemi, alebo len drahá ilúzia pre turistov? V tomto videu ti poviem pravdu o Laponsku, kde sa nachádza, ako sa tam skutočne žije a či sa tam vôbec oplatí ísť. Takže ak plánuješ cestu na sever, alebo ťa len baví objavovať svet, daj odber, like a poďme na to. Nehľadajte OSN, nemá prezidenta, hymnu ani futbalovú reprezentáciu. Laponsko je historický a kultúrny región, ktorý sa rozprestiera až cez 4 štáty. Na severe Švédska, Nórska, Fínska a dokonca zasahuje aj do Ruska. Ale buďme úprimní, keď dnes niekto povie Laponsko, väčšina z nás si automaticky predstaví fínske Laponsko. Soby, polárnu žiaru a nekonečnú zimu. A presne na toto Laponsko sa dnes zameriame. Fínske Laponsko tvorí približne tretinu celého Fínska, ale žije tam len okolo 180 000 obyvateľov. Pre porovnanie je to menej ľudí ako v Bratislave. A to znamená jediné. Nekonečný priestor, divoká príroda a extrémne podmienky. Pôvodnými obyvateľmi Laponska sú Sámi. Samom sa taktiež hovorí aj pôvodný indiánsky národ Európy. Tradične žili nomádskym spôsobom života, putovaním s prírodnými cyklami a zdrojmi potravy, najmä so sobmi. Sámi tu žili už tisíce rokov predtým, než sa sem vôbec dostali Fíni, Švédi alebo Nóri. Hovoríme o období okolo roku 4000 pred našim letopočtom. Ich život však nebol žiadna romantika pri polárnej žiare, ale čistý boj o prežitie. Sámi sa prevažne venovali paseniu sobov, rybolovu a lovu. Boli to majstri v boji o prežitie v extrémnych a drsných podmienkach. Aby prežili v extrémnych zimách, ktoré dosahovali aj -40, stavali si tradičné obydlia lavu a goty, čo sú prenosný stan a chata z dreva, machu a kože pre dlhšie pobyty. Sámi boli dlhé roky utláčaní, ich jazyk bol zakazovaný a deti im brali do internátnych škôl. V Švédsku a Fínsku prebiehali ešte v 20. storočí tzv. Rasové štúdie. A hoci dnes Laponsko vyzerá ako pokojná rozprávka plná Santa Clausa a polárnej žiary, Sámi sa dodnes bijú za svoju pôdu, jazyk a právo rozhodovať o vlastnom živote. Poďme do súčasnosti. Ako vyzerá Laponsko dnes? Neoficiálnym hlavným mestom fínskeho Laponska je Rovaniemi. A áno, presne to miesto, kde má Santa Claus svoju oficiálnu dedinu. Rovaniemi má približne 65 000 obyvateľov, ale v zime toto číslo doslova exploduje. Turisti celého sveta sem chodia za polárnou žiarou a pocitom, že sú na konci sveta. Je to miesto kontrastov. Na jednej strane tu nájdete univerzitu, úrady a normálny každodenný život. Na druhej strane marketing, kde sa predáva rozprávka o Laponsku zabalená do svetielok, sobov a Vianoc. Súčasní obyvatelia Laponska to tu vôbec nemajú ľahké. Tí, ktorí neťažia z turizmu, sa venujú lesníctvu, rybolovu či ťažbe dreva. Mnoho ľudí tu dokonca dodnes pasú soby, no na uživenie rodiny to často nestačí. Mladí ľudia tu často odchádzajú po strednej škole do južného Fínska, často za prácou alebo kariérou. A tí, čo sa rozhodli ostať, čelia úplne iným problémom. V zime tu môže byť tma aj 20 hodín denne. Mráz, ticho, samota. Dlhé večery, ktoré sa zdajú nekonečné. Depresie, alkohol a pocit izolácie. O tom sa turistom veľmi nerozpráva. Zimy tu trvajú od októbra do apríla a teplota tu dosahuje -20 až -30 stupňov. Slnko tu cez deň vychádza iba na pár hodín a dokonca v decembri tu slnko nevychádza vôbec. V lete je to presný opak. Slnko nezapadá, ľudia majú problém spať, telo je rozbité a hlava unavená. Leto tu trvá iba pár mesiacov a letné teploty dosahujú maximálne 25 stupňov. A potom je tu ešte jedna vec, ktorá Laponsko ničí a zároveň živí. Turizmus. Turizmus dnes samozrejme Laponsku prináša peniaze a pre veľa ľudí je to doslova otázka prežitia. Prináša prácu v hoteloch, reštauráciách, na safari so sobmi a psami, v Santa Claus dedine a aj za kamerou, kde sa tvorí obsah pre celý svet. Pre niektoré rodiny je turizmus jediný stabilný príjem, ktorý im umožňuje zostať na severe, aby sa nemuseli odsťahovať na juh.
a zároveň prináša pozornosť celého sveta. Laponsko sa z miesta, o ktorom kedysi málo kto vedel, stalo globálnou značkou. Ľudia z celého sveta snívajú o tom, že aspoň raz v živote uvidia tento sever naživo. Ale každá minca má dve strany. Kvôli zvýšenému turizmu ceny bývania v Laponsku dnes rastú rýchlejšie, než by človek čakal na takomto odľahlom mieste. Byty a domy, kde kedysi žili miestne rodiny, sa menia na Airbnb, chaty pre turistov a sezónne ubytovanie. Príroda, ktorá bola vždy najväčším bohatstvom Laponska, je čoraz viac zaťažená. Viac aut, viac safari, viac ľudí v miestach, kde kedysi vládlo ticho. A mnohé miesta, ktorí boli domovom, sa dnes menia na kulisu pre pozadie na fotky a videá. Pre veľa domácich má dnes Laponsko zvláštny pocit. Pocit, že ich vlastný domov už nepatrí im, ale niekomu inému. Že žijú v mieste, ktoré sa pomaly mení na produkt. A pre Sámov je to ešte o mnoho citlivejšie. Prichádzajú o pôdu, o tradičné pastviny, o migračné trasy sobov, ktoré ich rodiny používali celé generácie. To, čo pre niekoho vyzerá ako prázdna krajina, je pre nich mapa života. Keď sa však postavíš do role turistu, Laponsko sa mení na miesto plné zážitkov, ktoré sa inde len tak nezažijú. Môžeš tu sledovať polárnu žiaru, navštíviť Santa Clausa alebo si dať drink v ľadovom hoteli. Pre milovníkov zimných športov je tu snehové safari na snežných skútroch či jazda na sobých alebo losých zápravoch. V lete zase zažiješ polnočné slnko, kedy sa dá chodiť na turistiku či rybačku aj o polnoci. Ak chceš vidieť viac Laponsko očami bežného turistu, v ďalšom videu sa pozrieme na konkrétne atrakcie, ktoré tu môžeš zažiť a koľko ťa to bude stáť. Ak sa ti toto video páčilo, daj mi like, odber a napíš do komentára, čo ťa na Laponsku prekvapilo najviac.